Христос рождається. Христос рождається. Славіте Його. Takže, milí diváci, posluchači a sledovatelia, vítam vás pri 76. pokračovaní nášho podcastu, ktorý sa volá Život v našej cerkvi. Našimi dnešnými hostmi sú, teda je protojerej Peter Bzik a jeho matuška Katarína Bzíková. Srdečne vás vítam. V krátkosti predstavím našich hostí. Otec Peter je duchovným správcom pravoslavnej cirkevnej obce v Pozdyšovciach. Študoval na pravoslavnej bohosloveckej fakulte v Prešove a neskôr sa zameral na štúdium histórie, v rámci ktorej píše aj rigoróznu prácu. Je osobným tajomníkom jeho vysokopreosvietenosti vladyku Juraja, vladyku Michalovsko-Košického. Vo voľnom čase rád číta knihy. Matuška Katarína je riaditeľkou a zakladateľkou súkromného centra špeciálnej pedagogiky. Študovala taktiež na našej pravoslavnej bohosloveckej fakulte a taktiež študovala špeciálnu pedagogiku a slovenský jazyk v Bratislave. Takže v krátkosti sme sa dozvedeli zo pár hlavných najdôležitejších informácií alebo takých stručných informácií o vás. Ale ako to býva vždy na začiatku, chcem vás poprosiť, aby ste nám vy sami povedali trošku pár slov o tom, odkiaľ ste, kde ste sa narodili, kde ste vyrástli. Nech sa páči. Že ja som pôvodom zo Stropkova, tam som sa narodil, tam som aj vyrastal. Ešte za otca Petra Cupera Nebohého, ktorý nás vychovával, nielen mňa, ale viacerých chlapcov, ktorí sa neskôr stali duchovnými. Tam respektíve som mal aj prvé stretnutie s pravoslavnou mládežou, ktorou začal otec Janko Zozuľák, otec Jakub Jacečko, Jožko Jočišina a ďalší, ktorí zo Stropkova pochádzajú. Tam sme založili samozrejme bunku a tak ďalej. Začali sme aktívne fungovať a pôsobiť v rámci bratstva. Chodili sme aj do zahraničia na rôzne zahraničné cesty medzi ďalších mládežníkov pravoslávnych. A tak sme vlastne fungovali aj v chráme, aj v mládeži. A niektorí z nás potom sa vybrali na pravoslávnu bohosloveckú fakultu do Prešova. A vlastne tam sa začína ďalšia epocha môjho života aj života ďalších milých ľudí. A vlastne z toho Prešova sa mnoho vecí vyvinulo až do dnešných dní, čiže škola, neskôr ďalšie štúdia, až smerom ku kňazskej službe a tak ďalej, až k dnešnému dňu. Dobre, ďakujem. Matuška. Tak ja pochádzam od Trebišova, z maličkej obce, Byšta. Uh-huh. Je to veľmi, veľmi malinká obec a vlastne som vyrastala od malička v pravoslavnej rodine, kde nás k tomu viedol hlavne, vlastne nás viedla k tomu prísnosť chodca, že k tej láske k chrámu, ale nikdy sme neodporovali. Aj napriek tomu, že viac menej sme spočiatku nechápali, prečo je nutné chodiť do chrámu a tak, ale som za to veľmi svojim rodičom vďačná, lebo to nasmerovalo asi ďalší môj život. Matúška, nedá mi nespomenúť, že som počula aj o taboroch, ktoré sa konali v Byšte. Určite vy, keď ste boli mladšie dieťa, ste sa ich zúčastňovali. Aké máte na ne spomienky? Keď boli tábory v Byšte, ja som už mala možno 18-19 rokov. Uh-huh. Ja som nefungovala som alebo nefigurovala viac menej ako vedúca, uh-huh. Lebo ja som tam stále v lete brigádovala. Ale viac menej takých tých mládežníkov alebo všetky tie akcie táborové som vnímala napriek tomu, že som chodila do práce a hlavne vtedy to bolo prekvapujúce alebo potešujúce, keď zrazu bolo plno detí v chráme, že bol plný chrám na takú malú obec. Uh-huh. A koho to bola myšlienka? Koho bola myšlienka tento tábor? Lebo je to také vynimočné, že malé dedinke sa takto konalo. Vzhľadom na to, že Byšta je vlastne bola rekreačnou oblasťou a
Boli tam vlastne bazény, rybník a hotelové zariadenie, je tu veľká turistická ubytovňa, kde je príroda krásna, tak práve to, ja si myslím, že zohralo veľkú úlohu, že bolo kde a čo robiť s tými deťmi. A blízko bol chrám, samozrejme. A kto bol kňazom, kto bol duchovným otcom v Bište v tom čase? V tom čase myslím, že otec Janočko. A pred otcom Janočkom, keď sa odovzdávali chrámy, tam slúžil otec. Viac menej chodili kňazi na zastupovanie. A myslím si, že väčšinou sa striedali tak z Košíc, dúfam, že poviem dobre meno, otec Svaľavčík. Uh-huh. A pred ním bol otec Kačala, ktorý ale odišiel z cirkvi. A ako rečou hovoria byšťania? Slovensky, alebo zemplínsky, alebo maďarsky? Zemplínsky. Aj keď sme prihraničná obec, tak málo kto rozpráva a vie po maďarsky. Je to výnimočné. Možno úplne tí najstarší obyvatelia, ktorých už je veľmi málo. Oče, vy ste spomenuli, že vo vašom živote veľkú rolu zohral otec nebohý Peter Cuper. Aké máte na ňo spomienky? Povedzte nám možno nejaké takého myšlienky, alebo čo ste sa na ňom najviac vážili? Tak je tam toho veľa vlastne. On bol môj duchovník, on ma krstil. Vyrastal som v chráme od malého chlapca, myslím, že od 4-5 rokov som spolu so ďalšími chlapcami sme obsluhovali v chráme. Boli sme ministranti celú základnú školu. Neskôr, keď sme sa presunuli do náhradného chrámu, tak už som obsluhoval, ale som už aj dosť často pomáhal Matuške Cuperovej Helene s kantorovaním. Čiže tam som už bol viac menej spolukantor veľmi často aktívny. Pri bohoslužbách vlastne tam som sa aj naučil okolo Matúšky Heleny všetkým spevom a všetko, čo im bolo potrebné na bosloveckú fakultu, už som si odniesol do Stropkovského chrámu. Typikon, napevy a všetko, čo bolo potrebné, naozaj som si už doniesol zo Stropkova, za čo je fakt obrovská vďaka ako otcovi Petrovi Nebohému, tak aj Matúške, ktorí mi v tomto smere veľmi pomohli. V tomto praktickom fungovaní vlastne to praktické bolo už obrovským prínosom, keď som prišiel na bohosloveckú fakultu. Tými takými vedúcimi bratstva si spomínal, že bol otec Jan Zuzulek a ďalší. A z tých takých mladých členov, ako ty si bol, tvojich rovesníkov, spomeň nejakých, či ktorých by sme možno poznali. Ja si tak najbližší aj spolu ministrant bol Igor Huk. Možno ešte poznáte. Myslím, že on študoval, hej, že na fakulte našej. Áno, áno, áno. 2 roky predo mnou. Potom z týchto, možno Daniel Podhajecký zo Stropkova. Áno, áno, áno. Pozdravujeme ho, keby náhodou pozeral. A vlastne spolu mládežníci zo Svidníka, samozrejme, Jožku Očišin, ja ho beriem jak stalicu. Otec Jakub Jacečko, otec Janko Zuľa, ktorý vlastne s tým prišiel a ako prvý priviedol návštevu z Grécka, ktorí prišli na poschodiaku, čo sme ešte ani nevideli. V Stropkove a prišla návšteva z Grécka, obrovská hostina pri Stropkove, pri cerkvi a tak ďalej, so svojím kultúrnym programom a tým všetkým. A tým sa započali vlastne aj možno trošku, nie až také časté, ale minimálne spolupráce aj so zahraničím, minimálne myšlienka a to sme už začali fungovať trošku, možno trošku až neskôr, ale vedeli sme. Neskôr napríklad cez Dana Podhajeckého Bielorusi prišli k nám. My sme vedeli fungovať s Poliakmi veľmi dobre a pomerne aktívne v našej dobe. Chodili sme my do Poľska s Jožkom Jurčišinom a ďalšími vlakom do Varšavy, z Varšavy do Bialystoku na tie ich akcie. Aj viackrát do roka sme vedeli ísť. Čiže tá mládež v tej dobe bola dosť aktívna. Samozrejme, veselice, ktoré boli aspoň 2-krát do roka, to všetkomu tomu napomáhalo a utužovanie a spoznávanie a mladých ľudí v našom veku, to si myslím, že malo obrovský prínos a samozrejme ešte tabory, Ruska Volova, Medvedie, myslím, a tak ďalej. Čiže to boli také, by som povedal, také stĺpy toho nášho mládi, ktoré nás do veľkej miery formovali.
Matúška, ja som si ešte predsa spomenula na takú jednu akciu, ktorá sa organizovala blízko vás, ale neviem presne, či v vašom detstve, či neskôr, skôr. Vraj sa robili putie z Cejkova do Kašova, alebo naopak. Viete možno o tom niečo? Nie, na toto ja si nespomínam. Nie? Alebo respektíve to som veľmi nedávno počula, že niečo také sa organizovalo. A myslím, že to blízko vás tieto obce. Že sú. Je, no nie je to ďaleko, je to ten istý okres. Ale nespomínam si, aby taká nejaká púť, aj celkovo, aby bola nejaká púť. Keď už to začínam ja, keď som to začínala respektíve vnímať, aby bola vôbec nejaká taká pešia púť. A vlastne, keď som začala tak registrovať možno trošku viac fungovanie pravoslavnej mládeže, tak to boli práve tábory aj v Ruskej Volovej, ešte ako dieťa. Oče, aké to bolo presťahovať sa z rusínskeho prostredia na Zemplín? Možno je to úplne iné, nie? Alebo len sa nám zdá? Stropo nie je zase taký rusínsky, tam by som povedala pol na pol. Je horný Zemplín a samozrejme moji obaja rodičia, otec nebohý bol, mama je Rusíni, čiže rozprávali stále medzi sebou v rusínskom jazyku. Ako zvyčajne s deťmi už bolo to po slovensky. Čiže ja som v tom prostredí vyrastal aj v chráme. Ľudia samozrejme rozprávali po rusínsky, čiže mne ten jazyk bol blízky, len neveľmi som ho praktizoval. Rusínsky jazyk som praktizoval, keď mám pravdu povedať, až na prvej farnosti v Ruskom Hrabovci, kedy som bol už donútený okolnostiami ísť priamo. Použiť to, čo som si len myslel, že v hlave mám. A v tomto jazyku komunikovať, kázať a fungovať. Čiže tam sa ukázalo, že ten možno podvedomý vklad, ktorý som celý život získával, sa ukázal ako neoceniteľný prínos, lebo tam bol. Ďaká Bohu za to, že bol. Oče Peter, ty si bol profesionálny vojakom predtým, než si sa rozhodol, že budeš kňazom, alebo že pôjdeš študovať na bohosloveckú fakultu. Môžeš nám povedať trošku o tom, že kde si slúžil, nejaký zážitok možno z tej vojenskej služby a potom prečo si sa rozhodol pre kňazstvo? Tak ja som po ukončení bohosloveckej fakulty mal žiadosť, momentálne nebolo miesto voľné a keďže som už mal rodinu založenú, potreboval som nejak riešiť svoju situáciu a čakať nebolo možné, čiže mal som nejaké konexie dobrých kamarátov v sfére armády, tak som to využil. A dostal som sa do armády, nastúpil som v Michalovciach. Tam som pôsobil, mal som kontrakt na 3 roky. Bol som v mechanizovanom vojsku, čiže ľudov povedaný bigoši, čiže lopatka a tak ďalej, zakopové vojny, ešte ako to niekedy fungovalo. Čiže nastúpil som v Michalovciach, bol som veliteľom družstva a väčšinu času sme strávili tu v blízkosti, zo párkrát sme boli na Lešti, na výcvikovom priestore. Bol som raz na medzinárodnom cvičení na týždeň v zahraničí a ku koncu môjho pôsobenia som ešte strávil pol roka v Kosove, v jednotkách KFOR. To vlastne tam som pomaly už končil, čiže tam som mal ešte možnosť vidieť, bolo to práve v dobe v roku 2008, kedy bola vyhlásená tá nešťastná samostatnosť, čiže pôsobil som veľakrát priamo na pamätníku, on sa volá Gazimestan, čiže Kosovo pole. Tam boli sústredené naše jednotky, ktoré ho nepretržite strážili. Čiže na tom Gazimestane, tam sme po týždňových akýchsi turnusoch sme sa striedali. Čiže vtedy som ešte bol samozrejme len laik, bol som hypodiakon. A raz som mal možnosť hneď na začiatku navštíviť Vysoký Dečany monastier. Tam sme mali možnosť ísť s českými vojakmi autobusom a nebol tam nejaký iný tlmočník, ktorý by tlmočil do akého zrozumiteľného jazyka, len do ruštiny. Tak neviem, ja som sa to ocitol odrazu ako pre Čechov tlmočník do slovenčiny z ruštiny, čiže všetci boli veľmi vďační, že som tlmočil o tej histórii a čo vlastne sa tam stalo do im zrozumiteľného jazyka. To bolo nádherné a krásne. A možno pre nich, pre tých mníchov bolo divné, že hypodiákon, a to jak hypodiákon, keď so samopáľom tam im beha kolo cerkvi aj v tomto. A nakoniec som nechal zápisok, napísal som krásne s cyrilikou, tak jak sa patrí, ešte takou krásnou cirkevnou slovanskou zahýbanou, že by sa nech vidia, že človek už niekto vyzerá. Nejaký obrazovaný kuštičko. A toto ich najviac zaujalo. Videli azbuku, videli ten šrift hneď.
Čiže, a nakoniec by, keď ty si pravoslavný, tak poď do cerky a zaspievaj dostojno. Takú stavu cerku ju ma skáču, flinta bola vonku a spieval som dostojno. Naša ohľad, ty si fakt pravoslavný. Vtedy vám uverili, hej. To bol iba jediný zažitok, čo sa nám podarilo, tak vycestovať na akýsi fakultatívny zájazd. To hneď v začiatku a potom sa to všetko stoplo, zatrhlo. Čiže aj to málo, za to málo som vďačný v tom chráme a v tom monastieri, lebo to všetci poznáte, vysoké Dečany. Význam tohto monastiera aj krásu, aj svätyne, ktoré tam sa nachádzajú. Čiže to je asi nič také zvláštne, tam nebolo. Po pol roka som sa vrátil z Kosova, všetci zdraví. A viac menej potom v septembri som mal kňazskú vysviacku. Čiže tam končil kontrakt v armáde a už bola možnosť nastúpiť a prísť do duchovenského stavu. A takže som to využil a v septembri 2008 som prijal chirotóniu kňazstva. Čiže už ako vojak si bol povolaný do cirkvi a že už si vedel, že keď skončí ten kontrakt, že môžeš začať pracovať ako kňaz, slúžiť ako kňaz? Hej, tak už behom, už pol roka už som vedel, že už tým smerom už to pôjde, čiže tam už aj, pretože armáda ešte chcela trošku mi ponúknuť priestor sa zdokonaľovať, len som požiadal z dôvodu, že do nastupu do duchoveckej služby, tak mi nebránili k tomu, aby som, tak jak bolo na papieri, že 3 roky, tak 3 roky, že aby som išiel do civilu. Čiže tak pán Boh požehnal a tak sa to stalo. Matúška, kde ste sa s otcom spoznali? Bolo to počas tej jeho vojenskej služby alebo počas fakulty? Je to nejaký vtipný príbeh, zaujímavý, povedzte nám. Je to vtipný príbeh, ale určite nás spojila fakulta, naša fakulta a bývanie na seminári a tie bežné stretnutia, kde sme sa vnímali a registrovali, takže určite fakulta a seminár. A prezradíte nám aj tú vtipnú príhodu, bo vidíme úsmevy na vašich tvárach, to nemôžeme to tak nechať. No to ani nie je vtipné, je to vtipné? Ja neviem, čo myslíš. Nie, nie, ono to bolo také spontánne, ja si myslím. Také spontánne, ako to bežne na začiatku vo všetkých vzťahoch býva. Matúška, ako si sa ocitla? Ja tu pousmejeme trošku. Matúška, ako si sa ocitla na fakulte? Či to bol nápad? Odkiaľ to prišlo? Na fakulte? Áno, naše. Všetko tak nejak, keď sa na to tak spätne pozriem, že to tak nejak riadil Boh. A asi aj všetko riadi v tom živote. Naozaj každý jeden krok viedol k tomu, aby som sa tam nejako ocitla. A bolo to správne rozhodnutie, ale môžem za to do určitej miery ďakovať aj vlastne môjho otca, nebohej sestre, ktorá povedala, že teda mám si tam dať prihlášku okrem iného aj na pedagogickú fakultu. To bolo súčasne, ale rozhodla som sa teda pre pravoslavnú bohosloveckú fakultu a učiteľstvo náboženstva a etickej výchovy. A bolo to dobré rozhodnutie. A učíš náboženstvo aj teraz, že uplatňuješ to, čo si sa naučila? Nie. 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 Iba v rodine. Áno. Matúška, a možno v práci trošku. Teda ste študovali na našej fakulte a potom neskôr, alebo paralelne, to neviem presne, teda môžete upresne, ste študovali aj špeciálnu pedagogiku. V praxi ste to nejako prepojili, alebo sú to odlišné veci, povedzme tie vedomosti, ktoré ste získali na našej fakulte a v Bratislave? Určite všetko sa dá sklobiť a ja si myslím, že všetky tri odbory, ktoré som vyštudovala, mi v tom veľmi napomáhajú. A takisto ako naša fakulta, bez ktorej, ktorá mi dala ten teologický základ a bez modlitby vlastne do práce ani nevstupujem, zvlášť v mojom povolaní. Samozrejme, slovenský jazyk a špeciálna pedagogika, všetko so všetkým súvisí veľmi a pomáha mi to. Je to veľmi, veľmi široká oblasť napríklad tej špeciálnej pedagogiky, ale ten slovenský jazyk takisto je mi, budem sa opakovať, nápomocný
Lebo to, čo som nechápala napríklad pri deťoch s narušenou komunikačnou schopnosťou alebo s inými poruchami reči, tak práve ten slovenský jazyk pre mňa to bolo pochopiteľnejšie preto, lebo tú slovenčinu som mala vyštudovanú, tak oveľa ľahšie sa mi potom pracovalo s tými deťmi. Môžeš nám povedať niečo viac o tom centre, ktoré si založila, kde si riaditeľkou? Čo to je, pre koho to je? Lebo nie všetci máme úplne presnú predstavu, čo také centrum môže robiť. Tak centrum som založila s tým, je to centrum vlastne diagnosticko-terapeutické, kde sa zameriavam na diagnostiku a následne terapiu pri deťoch s poruchami autistického spektra, pri deťoch s vývinovými poruchami učenia a zameriavam sa vlastne na predškolské deti, tam hlavne na tú školskú zrelosť, aby išli deti pripravené. A tam treba odsledovať, je to zase už z iniciatívy rodičov, oni už vedia, len zdiagnostikovať dieťa, či dosahuje úroveň takú, akú má, alebo tým rodičom sa niečo nezdá, tak jednoducho sa na to dieťa pozrieme a zistíme, že čo je potrebné zlepšiť, aby aj ten nástup do školy bol ľahký a taký, aký má byť, bezproblémový, aby sa nevyskytli potom ťažkosti nejaké. Otče, čo si najviac vážite a ctíte na našej pravoslavnej cerkvi? Určite hlboko vidíte do tejto otázky, určite ste ju veľakrát precítili, keďže v nich slúžite. Čo tak cítite, keď sa povie pravoslavná cerkev naša? Obrovskú vďaku. Za čo? Ťažko nejak širšie opisovať. Som vďačný Bohu za to, že patrím do našej cirkvi. To je asi tak by som to najlepšie povedal. A prečo? Čo ti to dáva pre poslucháčov? Skús možno nejako pasom pár slovami vysvetliť, v čom je rozdiel, keď človek je v cirkvi a keby si nebol v pravoslavnej cirkvi. Čo ti to dáva? Prečo je to pre teba radostné? Prečo je to pre teba také dôležité? Ponúka mi inú dimenziu života a kvality života. Nie je to stále o kráse, o ružovom svete, je to Kristus nám ponúkol Golgotský kríž a nový život skrze neho a takto väčšinou aj pravoslavný život vyzerá. S tým krížom je to väčšinou k radosti cez slzy a cez obrovskú námahu. Ale keď človek uvedomuje, že toto je jediná cesta, ktorá vedie k spáse, potom si to tam už začne vážiť a veriť, že naozaj toto je jediný spôsob. A čo mi dáva konkrétne? Konkrétne mi dáva spoznávať samého seba, hlavne v kritických situáciách, kedy človek si myslí, že sa pozná, sa nepozná. A tá úľava v Božej vládať, kedy prichádza tedy, keď to človek najviac potrebuje a cíti, že už ďalej nevládze, práve tie momenty tej Božej blahodáti ako zablesky slnka po škaredom dni, to človeka, aspoň mňa osobne, nakopne a vedie ďalej. Že ten Boh sa ukazuje v takých jednoduchých veciach a v takých jednoduchých situáciách, že a človek by aj neveril. Koľko veľa zázrakov je dennodenne okolo nás, len toto naše, by som povedal, kamenné alebo okamenné je srdce, ak sa v modlitbách, pardon, čítame, toto je náš problém. My sme sa obrnili všetkým možným, hlavne zbytočnosťami, že tá Božia krása k nám nepreniká len skrze nás ten divoký pancier. Čiže keď sa ho snažíme odstraňovať pomaličky, tým viac tej Božej krásy preniká k nám a začneme ju vnímať. Čiže čím lepšie budeme na tom pracovať, tým viac Božej krásy zažijeme a dokážeme ju vnímať, bez toho sa nedá. A to je naša cesta seba zdokonaľovania skrze náš reálny život. Čiže a tie reálne momenty, keď to človek si sem tam zažíja, Boh mu dopraje to vidieť aj to krásno, to duchovno, to stojí za to. Viem, že veľakrát o tom len čítame, nie som žiadny asketa ani žiadny bohovidec, ako teraz tu rozprávam, ale človek si musí fakt uvedomiť, v čom je krása, v čom je Boh. Nečakajme za zraky, že Kristus nám bude klopať na dvere a svietiť a žiariť, ako sa nám to ponúka, ale úplne v iných dimenziách funguje náš Boh, náš Kristus a sa nám ponúka v úplne v iných veciach. A vlastne to je aj život cirkvi a skrze sväté tajny a tak ďalej. To, čo sa mnohokrát nechápe, že ako zbytočnosť,
na čo to všetko tam toľko v tej cirkvi je. To je to ten rozmanitý, nádherný, krásny život. Len k tomu treba tiež dozrieť a dospieť, aby sme takto dokázali aspoň trošku takto chápať a vnímať, prečo som v pravoslavnej cirkvi a čo im ponúka. Čiže tento zvláštny život, hovorím, ťažký, ale to je ten Kristov. Asi tak k tomu. V duchovenskej službe ste už dlhší čas. Určite ste zistili, že to nie je jednoduché poslanie. Avšak, ako by ste povzbudili dnešných malých chlapcov, ktorí študujú pravoslavnú teológiu, aby to napriek nejednoduchosti tohto poslania prijali, vzali na seba ten kríž a išli za tým? Z takej vlastnej skúsenosti, čo vy na to vnímate, že je krásne? To je ťažká otázka. Ťažká, lebo každý si musí nájsť svoju cestu či už k povolaniu, ako sviatčeník, ako pravoslavný kňaz, alebo k inému povolaniu. Ja môžem rozprávať o svojej ceste, iný má zase úplne opačnú cestu. A práve nájsť si svoju cestu je aj miesto, myslím si, do veľkej miery je fakulta, seminár. A práve to vzdelávanie v tomto smere je možno tým momentom, kedy človeku pomôže nájsť tú správnu cestu. Čiže niekomu ako radi, čo by si mali zobrať, to neviem. To zistia všetci, keď tu budú hľadať. To vtedy fakt, každý zistí, aký je, čo chce, či to vôbec chce. Niekto môže, poznám ľudí, ktorí skončili fakultu ako kňazi a nie sú kňazmi. Čiže možno to zhodnotí si nakoniec človek, že možno má veľkú bázeň pred tým, že si nedovolí, alebo akýmkoľvek spôsobom, ale práve tá cesta hľadania svojej vlastnej cesty aj skrze fakultu a seminár, to je vlastne to krásne a nadherné, čo môže človek o sebe zistiť, a hlavne tí mladí chlapci. Mladí chlapci majú žiť ako mladí chlapci, nemajú žiť ako starí ľudia, majú sa tešiť poznaniu, majú sa tešiť životu svojím spôsobom vlastným v rámciach hraníc a miest, ktoré máme mať každý. Čiže tento obdobie štúdia je nádherné, je krásne, je to obdobie fakt seba poznania. A ja každému z nich želám, aby si našli svoju cestu, tak aby bola požehnaná pre nich. Či akýmkoľvek spôsobom, ale aby chceli. Kto túži a klope, ja verím, že Pán Boh požehná. Ďakujeme. Matúška, ty si spomínala, že pred príchodom do práce, alebo predtým, než ideš do práce, sa pomodlíš. Prečo je to dobré? Na čo je to dobré pre teba? Podľa teba sa pomodli. Čo ti to dá naviac alebo iné, než keby si sa nepomodlila? No, určite zvládať tú prácu s ľahkosťou, lebo je to veľmi náročné tým, že aj v tej práci trávim veľmi veľa času a sú stavy deti, ktoré sú veľmi ťažké. Že spočiatku som sa dostávala do situácií, keď nič iné nezabralo, iba tak v duchu taká modlitba, ako ďalej. A neviem si to ani predstaviť, ako by som zvládala tie dni bez tej modlitby. To nejde, to je nejaká taká prirodzená súčasť. A vždy tá myšlienka tam vzadu, že ten Boh mi pomáha, alebo teraz pozerá, či to robím dobre. A vždy je to nejaká taká podvedomá komunikácia, by som povedala. A v konečnom dôsledku, aj keď človek nemá síl, ja nie som tak psychicky vyčerpaná z tej práce ako fyzicky, že vždy sa to tak nejak nakopne, že to funguje. Mali ste v živote aj nejaké obdobie odklonu od Boha, alebo vždy to bolo tak, že ste k tomu veľmi blízko, chrámu k cerkvi? No určite sa stáva, ale to je presne to, ja to beriem, vnímam to ako učenie alebo nasmerovanie človeka a presne to, čo otec Peter povedal, spoznávanie samého seba alebo seba samej, že jednoducho príde obdobie, príde čas, keď je človek unavený ako keby a začne si hľadať dôvody a výhovorky, veď prečo a berieme to ako samozrejmosť a na čo, ale ten Boh nás vždy nejakým spôsobom vráti na tú cestu. A to sa potvrdilo x krát presne z toho takého obyčajného života a to, čo nám vôjde do cesty. Preto sa snažíme učiť aj naše deti a vždy im to prizvukujem a oni mi to povedia, mami, to sme už počuli a už si to povedala, my už to vieme.
aby ich neučil Boh v živote cez ťažké veci. Ale aby boli vďační za úplne každú maličkosť, ktorú prežívajú denne, alebo čo sa im udeje. A keď je aj niečo zlé, tak nech si z toho zoberú ponaučenie nejaké. A darí sa? Zasialo sa to semienko viery aj vo vašich deťoch? Lebo rastie to semienko? Ja si myslím, že áno. My sme nikdy nenútili deti, že jednoducho musíte do toho chrámu. Vždy tam bola otázka, kto ide. Kto ide do chrámu úplne s takým tým nadšením. A otec Peter tým, že odchádzal stále prvý pred liturgiou, že som bola sama a ďaleko im to by pomohol s tými deťmi. Ale vždy sme boli na čas, vždy sme boli nachystaní, nikto nikdy nereptal. A tak si myslím, že to berú ako súčasť prirodzenú, ako ranné umývanie zubov alebo niečo, že tá, žijeme vlastne tým chrámom a s tou vierou. A že sú pôsty, že to berú tak nejak prirodzene už. Otče, máme za sebou sviatky Kristovho narodenia, ktoré sme slavili teraz začiatkom januára. A všetci mi určite dajú za pravdu, že to boli chvíle, kedy sme v chrame tak duchovne pokriali, nabrali veľa radosti, pokoja do svojho srdca. Ako, čo by ste odporúčili našim divákom, ako v tom pokračovať, aby to nezmizlo, ale pokračovalo v nás ďalej, aby ten narodený Kristus nás zostal? No ja to zvyknem rozprávať, keď niekoho sovášim takú vec, že každý dostávame do vienka, hlavne pri nejakej udeľovaní svätej tajiny. Sme jak lampátka, do ktorej sa naleje doplná oleja, to je gratis, dostávame od Pána Boha. Ohník sa zapáli, horí, len problém je v tom, že ten olej sa míňa. No. Ale ten prvý bol zadarmo, ten ďalší musíme si doplniť sami nejakým spôsobom a zarobiť si na neho. Čiže ako si uchovať toto, či roždestvenské, či paschálnu radosť, je len na nás. Problém je v tom, že my sa dokážeme zahltiť aj za jeden deň s toľkými informáciami cez všetko možné, že sa potom toho ani seba, ani Krista nedokážeme v tých informáciách nájsť. To je ten problém. A to vidím asi aj problém celej doby, že možno aj spôsob boja diabla voči človeku, že nie mu niečo brať, upierať, ale úplne úplný opak. Prehltiť ho, presítiť ho všetkým možným, človeče, maj všetkoho až strašne veľa a sám sa v tom, ako si zacíkliš a nebudeš z toho vedieť z toho nejako výsť. Čiže toto asi aj každá jedna radosť duchovná, ktorá vzniká, je asi v tom aj spočíva, že ako rýchlo od ňu dokážeme prísť vlastnou príčinou a ako do akej miery dokážeme si uchovať v svojom srdci vlastne skrze tieto všetky veci, o ktorých rozprávam. No. Čiže do veľkej miery je to naša zasluha, aké prostredie bude v našej duši, tak dlho tam aj zostanú tie sviatky a tá atmosféra ktoréhokoľvek sviatku alebo takého duchovného zažitku, ktorý máme, aby sme chceli. Mm-hmm. Matúška, spomínala si, že vaše deti nemali problém aj s pôstom, že to tak prirodzene prijali. Čo vám dáva pôst vašej rodine? My sa veľmi tešíme na pôsty. Aj my. Veľmi, áno. Je to úplne iný spôsob života a fungovania. Berieme to tak prirodzene. A veľmi sa na to tešíme. Ja neviem, ja mám veľmi rada pôst, lebo o to väčšia je radosť napríklad pri veľkom pôste. O to väčšia radosť je na tú Páschu. A nie je vôbec o to jedlo, ale o to prežitie. Blahodatný oheň a tak, tá atmosféra. Ja si myslím, že dosť emocionálne to prežívame a tešíme sa z toho. O to je väčšia tá radosť. A tak trošku pragmaticky, mimo duchovno. Pôst je o tom, že hľadáme, čo uvariť, samozrejme. A je to taká dosť veľká výzva, aby deti nehundrali, všetci hundrali, že zase toto isté. Tak ja som veľký fanúšik kuchyne a pripravovania všetkých jedál, tak hľadám všetko možné, čo sa dá urobiť. A veľakrát experimentujem deščím. Dnešná doba nám ponúka šialené množstvo všelijakých súrovín. To sa našim babám, dedom aj nesnívalo, ktorí na zemiakoch, na kapuste a neviem, na fazuli, ak sa hovoria, ten plne odbúli celý pust. A v dnešnom dobe máme šialené, ako hovorím, množstvo všetkého. Čiže pripraviť by malo byť teoreticky niečo nové, jednoduché, ale je to o dôvtipe a o skúsenosti. Čiže ja skrze ten asi experimenty v kuchyni sa aj deti tešia, aj Matúška sa tešia, čo zase vymyslím ja, niečo nové. Alebo niektoré recepty, ktoré sú oskúšané, niekde vidím, niečo dodám,
a sú veľmi chutné a veľmi jednoduché. Čiže je to asi aj o tom fakt, že sa že väčšina z nás sa teší aj na pôst, že zase niečo nové. No, ja V si tomto tiež, smere je no. jednoduché pôstiť v dnešnej dobe, čo sa týka stravy. Áno. Tiež si myslím, že post je o tej poslušnosti a pokore, že jeme to, čo máme požehnané a nejeme to, čo nemáme požehnané cirkvou. Ale je veľmi dôležité to, čo hovoríš, takéto umenie postu. Urobiť to tak, aby to bolo chutné a pekné, takže sa na to dokonca až deti tešia. Hej, toto je skutočne veľmi dobrý spôsob a my máme tú istú skúsenosť. Že doslova tie niektoré jedlá podľa mňa sú až oveľa lepšie než nepostné. Keď sme už pri tej kuchynskej tematike, tak ktoré je také vaše pôstne obľúbené jedlo? O, tých je veľa. Často Niečo špeciálne používame cukrie. môžete povedať. Kombinujeme napríklad veľakrát tofu, cuketu, inú zeleninu, mrkvu. Veľmi jednoduché recepty sú, ja to viem robiť klasické udené tofu, len sa namáča na krátko do sojovej omáčky. Napríklad nastruha sa mrkva na hrubom strúhadle a sa to na olivovom oleji zo kari fajne zasype, tak v rámci únosnosti to ako chce, ale sa potom to dodá, zmieša, keď sa trošku tá mrkva popráži, len sa dodá, aby sa zohrialo to tofu, aby sa neprepražovalo a to je hotové. Vieme to jesť aj s rýžou, aj same. Kombinácia také isté tofu s cuketou na kocky nakrájanou, nejaké zapekané zeleniny. Obmienia sa to, vieme to aj kombinovať všelijak, rýža, cestoviny k tomu všelijak, ale hlavne tie zeleniny sú také vďačné, by som povedal. Polievky rôzneho druhu, hlavne strukovinové, zeleninové, stále máme niečo varené, aby bolo, tak sa u nás hovorí, do čoho vojsť. Čiže hlavne týmto spôsobom a rád som pozeral, alebo pozerám nejaké tieto programy na varenie, čo bolo, či paprika, alebo neviem čo. A tam hlavne mňa zaujali Jamie Oliver a tie 5-minútové recepty. Nie všetko používam, čo on, ale veľmi dobre, keď človek má trošku fantázie a základného nejakého ponímania o varení, tak vie si veci rýchlo prispôsobiť na slovenskú kuchyňu, čo mám, čo nemám. Čiže z toho veľa receptov mám, hlavne z tých jednoduchých a rýchlych. Čiže toto je asi z môjho kulinárskeho nášho prostredia, tak pôstneho hlavne. Ešte by som vás chcel poprosiť oboch, keby ste nám podali niečo o pozdyšovciach. Pre vás to je samozrejmosť, my ja nevieme ani, kde to je. Keby ste nám povedali, že kde sa nachádzajú pozdyšovce a niečo o nich a o tej farnosti vašej. Tak Pozdyšovce sú mesto, ktoré leží na hlavnej trase Košice-Michalovce a momentálne je to už posledná dedina pred Michalovcami. Je to staré mesto Hrnčiarske, ktoré je Mesto. mesto, pardon, obec. Obec, ktorá je výnimočná svojim hrnčiarstvom už myslím od 13. alebo 14. storočia. Sú tu, fungujú folklórne skupiny, máme tu tri chrámy, sú všetky vedľa seba. Budeme tu už vlastne 10. rok, budeme pôsobiť teraz v Pozdyšovciach. Koľko má obyvateľov obec? Obyvateľov myslím, že má 1300. Čiže taká No, väčšia. väčšia obec. Hej, čiže funguje tu všetko, ale viac menej my sme, dá sa už pomaly definovať ako predmestie Michalovec, keď je to tak na západným štýlom nejak predniesli, lebo my to máme do mesta, do centra Michalovec je 5 minút auto. Čiže je to mesto, je to obec, ktorá je blízko mesta okresného. Máme tu v Michalovce, máme aj katedrálny chrám, čiže je tu eparchia, čiže to je také spadové mesto pre našu eparchiu. Čiže tu sa aj stretávame, aj poradaň v Michalovciach máme. Čiže sme to tak roztrúsení po blízku tých Michaloviec. A komu je zasvetený váš chrám? Tu po Dišovciach máme chrám zasvetený preobraženiu, premeneniu pána na hore Tabor. Myslím, že to je asi od 90. rokov, je to, tak to bolo, lebo v 90. rokoch je tu chrám postavený. Myslím, že 93. bol základný kameň, v 94. bola posviacka samotného chrámu. Máte v rámci roka aj nejaké zaujímavé aktivity na farnosti? Z tých väčších by som možno spomenul, máme
vianočný koncert, asi teraz bol asi 4 ročníky boli pred koronou. Prišla s týmto nápadom pani farárka evangelická, že by urobiť nejaké roždestvenské koncerty v chrámoch. V evangelickom bol v chráme, bol v grécko-katolickom. My máme dosť kapacitne malý chrám, tak ja som požiadal, aby sme robili ten koncert v sále. V kultúrnom dome, pretože len vystupujúcich bolo viac, než len by chrám pojal, čiže by to bolo dosť, nejaké by to, zase keby tam bolo kopu ľudí, bol by problém s tými účinkujúcimi, čiže ja som požiadal, aby to bolo v kultúrnom dome a tam sme to mali, tento koncert. Na tú striedačku, teraz prišla toho tá korona, tak sa trošku od toho upustilo, uvidíme, ako pôjdeme ďalej. Čiže to bola taká, by som povedal, možno taká ekumenická myšlienka, ale každý si odprezentoval svoje koledy a bolo to také kultúrne stretnutie na tejto úrovni. A nejaké ďalšie akcie, nejaké, a ja viem, ani veľa tých akcií není. Ani veľa tých akcií není, ale stretávame sa zbežne, ako treba. Vznikla nejaká spievacká skupinka v rámci koncertu aj z vašich veriacich? Spievali ste niečo aj vy? Samozrejme, vystupujeme stále v rámci programu s našimi pravoslavnými koledami. Máme tu aj rodinku, ktorá je tak viac hudobne nadaná, kde sú aj hudobníci, aj speváci folklórni. Čiže aj spolu s nimi, aj ďalší veriaci, myslím, že okolo 13-15 ľudí stále sme vystupovali ako za pravoslavnú obec s našimi koľadkami. Samozrejme aj s doprovodom, či akordeón, alebo husle, čo je také komornejšie. A koľko máte veriacich? Áno, vystupujeme. Koľko máte veriacich v cirkevnej obci? Na papieri máme, myslím, že okolo 180. A tak reálne v chráme máme počas nedieľok okolo 50. A ešte by som sa chcel opýtať, zaoberáš sa históriou, čím konkrétne, o čom píšeš prácu, čo je tvoja téma taká naj? Ja som dizertačnú prácu som písal ohľadom Andreja Bohuľubského, kievské, respektíve hradne kievské a sudalské knieža, to bolo 13. storočie. A teraz odovzdal som v novembri rigoróznu prácu a tu som písal, téma bola rusko-byzantský konflikt v roku 860 a jeho vplyv na christianizáciu kievskej Rusy. Zaujímavá bolo téma. To hlavne o tom, že v tej práci som ponúkol materiál a som respektíve poukázal na to, že christianizácia 120 rokov pred Svetým Vladimírom bola úplne reálna, nakoľko bola súčasťou väčšej christianizačnej vlny, ktorá zahŕňala Veľkú Moravu 863, 864 Bulharskú ríšu a 800, presný rok nevieme, ale medzi rokom 863 a 867 bolo pokrstenie Kievskej Rusy skrze kniežatia Askolda. A tam skrze historické fakty z byzantských a najstarších ruských prameňov sa podarilo tieto veci poskladať do takého celku a preukázať, že áno. Nebolo o nič menej významné než tie dva krsty, Veľké Moravy a Bulharska. Čiže tým som sa zaoberal. Čiže väčšinou z tej histórie, z tej rád byzantské obdobie, naše Veľká Morava, potom Kievská Rus, Moskovská Rus, čiže zatiaľ tým som sa zaoberal. Študoval som hlavne z najstarších ruských letopisov, v tom som sa dosť veľa hrával. Byzantské letopisy, to bohužiaľ, ja gréčtinu neviem, čiže skrze anglické a ruské preklady tieto veci dávam dokopy. Samozrejme, veci, ktoré boli sporné, som verifikoval cez gréčtinu, kde som už potreboval profesionálnu pomoc. Takže takýmto spôsobom som pracoval. Čiže zatiaľ v tomto takom období sa pohyboval. Matúška, ty tiež si doktorka. Aká bola tvoja téma? Ja ešte len som čakajúca doktorka. Aha, čakajúca. Tak aká je tvoja téma potom? Diagnostika, lebo to je gro mojej práce. Odhaliť, čo u toho dieťaťa, ale diagnostika školskej zrelosti u mentálne postihnutých. Akože
To ma zaujíma, to ma najviac baví, ako diagnostikovať a samozrejme, nielen ako odhaliť, čo je tiež veľmi široký záber to má, lebo je to z každej oblasti, od medicíny, logopédie a naozaj je to komplex obrovských informácií, ale mňa to baví a čakám teda na obhajoby, ktoré by mali byť, predpokladám, že v našom strastnom týždni, takže bude to trošku náročné. Ešte skôr, ako prejdeme k otázkam našich divákov, chcela by som sa opýtať vás oboch. Nie ste si starí, ale už máte určité životné skúsenosti. Môžete možno povedať nejakú jednu myšlienku, čo vás tak život naučil, čo ste v živote zistili a tak ste si prisvojili? Nejaké také vaše zaujímavé zistenie z fungovania života? Asi jedno z tých je, že hlavou v múr neprebiješ. Ani neviem čo, len naučiť sa veriť Bohu, ale to je strašne ťažké. Neviem, jak to vysvetliť momentálne, aby to ľudia pochopili, ale že ísť svojim životom tak, že dokázať Bohu veriť aj skrze kolobné situácie, že zase nebyť, nemyslím tým byť fanatíkový cez mŕtvoly niečím, ale toto, čo rozprávam, nejak to nájsť v živote a pochopiť, čo som ti chcel povedať. Ťažko sa to vysvetľuje, ale fakt dôvera v Bohu a nie viera, dôvera v Boha skrze každodenné situácie, to je asi také gro, ale technicky to bližšie popísať neviem. Jasne. Matúška? No ja si myslím, že tá viera, lebo ja bez nej asi neviem fungovať. Ani si to ináč ani neviem predstaviť. A vždy, keď si chcem presadiť svoje, tak v zápätí mi Boh ukáže, že teda nie, že nie je mi to prospešné. A koľkokrát si položí človek otázku, že prečo? A v konečnom dôsledku zistím, že aj tak mal Boh pravdu a vedel, prečo sa deje tak, ako sa deje, prečo som nedostala to, čo som veľmi chcela. A to ma tak utvrdilo v tom, alebo že vždy naozaj to, čo otec Peter povedal, dôverovať a veriť tomu Bohu. A ja tak fungujem, že to tak bude, lebo predsa Pán Boh nechce zle. Dobre, mne tak už vôbec nie, ako to. Ďakujeme veľmi pekne za zodpovedanie na naše otázky a teraz dáme priestor ešte diváckym otázkam. Otec Peter a Matúška Katarína, mám na vás v podstate principiálne ani nie tak otázky, hlavne pozdravy, ale začnem tou jednou otázkou, ktorá nám prišla, ktorá je skutočne otázkou. No a to je otázka od Jaroslava Puškara. Srdiečne pozdravuje rodina Puškárova. Poradte nám i iným mladým rodinám, ako vychovávať deti v dnešnej dobe plnej konzumu a materializmu, aby same chceli žiť viac duchovne a vždy sa k Bohu obracali. To nie je jednoduchá otázka, ale bez pochyby všetko sa deje v rodine a je to o výchove. Či je svet konzumný, či nie je, tento náhľad na spôsob alebo na konzumnosť je len z nášho pohľadu. Niekedy bol, prví kresťania žili v Rímskej ríši, boli vraždení, boli zabíjani, svet bol pohanský a neviem čo všetko možné. A zaujímavé, že kresťania si zachovali svoju vieru, lebo chceli akýmsi spôsobom. Čiže či je svet teraz iný, až veľmi možno iný nie je, možno trochu je, svet má iný kabát, ako mal predtým. Čiže nejakým takým spôsobom rozmýšľať, že ako hľadiť na to všetko a tak sa aj zariadiť. Ale základ je to o výchove samých seba a aj deti, aby dokázali nahliadať na tento svet, že ja neviem, všetko, čo je ponúkané, nie všetko musí mať. Čiže nejaká extra rada to nebude, ani nie je. Ale nič. Myslím si, že sa nejak extra svet sa nemení, odkedy registrujeme civilizácie ľudské, ako rastú, ako fungujú, ako zanikajú, ako ľudia nahľadajú na svet. Si pozrieme do minulosti, však či ja neviem, či Sokrates to napísal, že bojí sa o ďalšiu generáciu, že akí hlúpi ľudia vyrastajú. On doslova napísal. Čiže asi každá generácia naša vidí, že táto doba je zlá a čo bude s našimi potomkami. Vidíme to z histórie, že každá generácia rozmýšľala obdobným spôsobom. Čiže my si musíme dať nejakú cestu, ako zmeniť svoje zmýšľanie
na ponímanie tohto sveta a videnie týchto udalostí. Áno, je veľa zla aj všetkého, ale niekedy bolo menej zla, nebolo. Sme nemali toľko informácií, že teraz niečo sa stane. Pred minútou niečo sa stalo sa na druhej strane sveta, v Japonsku, a o tom hneď vieme. Čiže možno to, tá prílišná masa informácií a preinformovanosť možno nám nadobúda takýto dojem, že všetko je zle. Je len, my máme aj ponuku z inej strany. Máme od Krista, máme evanjelium a máme možnosť si vybrať. Čiže je to o spôsobe voľby, možnosť vybrať si je, čiže je to len na nás. Ja viem, že je to ťažké, ľahké to nikdy nebude, ale to je kresťanstvo, ktoré je ponúkané od Krista. Čiže je to kríž, je to pláč, sú to slzy a je to Golgota. Čiže minimálne nejak sa nad tým zamyslieť v tomto zmysle a nejak nechať v svojej hlave tieto veci poukladať a potom ďalej riešiť. Neexistuje na to nejaký jednoduchý recept. Ďakujem pekne, oče, za takúto obširnú, ale veľmi dobrú odpoveď. A prejdem teraz s týmto pozdravom. Naozaj je ich veľa. Musím povedať, že prišlo ich skutočne mnoho. Začnem takým možno z detstva veľmi blízkym pre vás človekom, ktorý teda žije v rovnakej obci, v akej ste vy teda vyrastali, a je to Jozef Jurčišin. A tento vás pozdravuje do štúdia, teda nás všetky do štúdia a rovnako aj vás s Matúškou. A sleduje nás, takže... Ďakujeme. Ďakujeme, veľmi pekne. No, takisto otec Marek Balo, ktorý slúži nedaleko vás, alebo vašej eparchie teda minimálne, tak srdečne pozdravuje, teda píše, že teba, alebo ťa, otec Peter, prepáčte, že vám teda týkam, ale aby som to citoval presne. A takisto aj Matúšku Katku. Ďakujeme. Ďakujeme, oče. Pozdravujeme. No a z takých rodinných príslušníkov tu máme teda pravdepodobne sestru vás, Matúška, píše, že Stefany Palínska, tak snáď je to správne takto. No a píše, áno, že sledujeme sestrička a švagrík. Ďakujem za krásny pozdrav z Bišty. No, my takisto ďakujeme, že sa takto rozhodli pridať ďalším, ktorí pozdravujú. No a takisto otec William Fencik teda napísal: pozdravujeme otca Petra a Matúšku Katku a chceli by sme sa ich spýtať, to je nová ďalšia otázka, ktorú som vám teraz dostal, na akom zaujímavom svetom mieste ste boli, ktoré vás najviac duchovne posilnilo. S pozdravom diakon William a diakonisa Lenka. Bol som na viacerých miestach, Boh mi požehnal od Jeruzalema, od monastiera Sv. Kataríny na Sinaji. Bol som v Spojených štátoch amerických, bol som, ja neviem, na Balkáne, v Čiernej hore, v Grécku. V Rusku som bol, vo Fínsku, v Estonsku, v pravoslavných chrámoch na miestach. Ťažko je povedať, že ktoré najviac dostala, keď si myslíš, že som na krásnom mieste, v tom príde ďalšia, ktoré ešte úplne možno trošku niečím iným človeka posunie, ale každé miesto, kde som bol, má svoje čaro. Samozrejme, hrob v Jeruzaleme, hrob Isusa Krista, to je zvláštne miesto, ja viem, napríklad tam som dostal protéria priamo na hrobe. Možno tak bude taká pre mňa možno osobná, ale je tam kopu ďalších vecí, Čierna hora, to sú buď miesta, alebo ľudia, ktorí sú s tým spojené. Všetko hore má svoje čaro a svoje zvláštne požehnanie, ktoré utkvieva v pamäti, ktoré si veľmi vážim. Čiže bude toho viac a neviem takto konkretizovať. Ďakujem pekne, oče, naozaj boli ste na mnohých miestach. No, tam máme teda ďalší pozdrav od Lenky Vatahovej a tá srdečne pozdravuje obidvoch. Sú to veľmi zlatí ľudia, som rada, že ich poznám. Ďakujem. Napodobne. No. Takisto máme tu ďalšie rôzne pozdravy, takéto kratšie, ktoré nebudem spomínať, naozaj od desiatok ľudí by som povedal. Takisto ešte spomeniem teda pozdrav od Kamily Lipovej. Šikovní ste, otče, takto som o vás nevedela. To bola reakcia asi na to vaše prekladanie v tom Kosove, v tom monastieri Vysoký Dečany. Lebo vtedy to prišlo, takže... Takáto pochvála pre vás, otče. No, takisto teda to píšu diváci, že ste pekný pár, že vám to krásne slúši. Píše Ludvík Kinač z Markoviec.
Ďakujeme. Ďakujeme všetkým. No a máme tu ešte takého veľmi nášho významného sledovateľa, otca Jana Biloruského, ktorý teda píše: pozdravujem otca, ale aj moju mládežničku Matúšku, ktorá bola v Ruskej Volovej. Áno, áno. Boli sme tam, to sú nezabudnutelné chvíle, hoci ešte v mladších rokoch, ale utkveli v pamäti do teraz, jednoznačne. Na to sa zabudnú, na Ruskou Volovu sa zabudnúť nedá. Tak ďakujem pekne. Takisto tu máme od Mariany Pasterovej Hriňovej takýto pozdrav, je to vaša asi rovesnička, spolužiačka. Srdečne pozdravujem otca duchovného Petra a matúšku Katku. Mám veľmi krásne spomienky ešte z pekných študentských čas na kňazskom seminári, hlavne s matúškou. Áno. Pozdravujeme, ďakujeme a pozdravujeme Marianku. No, takisto tu máme, teda, máme tu takýto špecifický pozdrav. Pozdravujú aj Prezbrušky z Košic. Píše Zuzka Prezbruchová. Snáď teda možno viete, o koho sa jedná. Takisto je tu, je tu množstvo pozdravov zo Stropkova. Rodina Lesová z Bišty vás pozdravuje. No a... takisto máme tu ešte takýto odkaz na kantorské kurzy, otče. Píše Monika Potucka Havajová, Christos raždajecie, otče, pozdravím aj s matúškou, konečne vás vyžu, trebalo by už stretnutie urobiť vy s nami a my s vami od kantorského kurzu. V Michalovciach sme sa nevideli, nebude náhodou už nejaký kurz. Zišol by sa. No, ďakujeme za feedback kantorského kurzu, ale naozaj každý, kto bol, ďakuje doteraz. Myslím, že až tak často sa ten kurz nerobil, ale raz sme sa o toho hľadali, lebo bolo žiadaný, tak sme sa na eparchii požehnaním vladyku samozrejme o to hľadali, sme to nejak urobili tomu nejakú fazónu a naozaj sme ľudí, ktorí chceli, sme urobili, nepamätám koľko hodín, ale myslím, že asi 10 stretnutí, alebo možno aj viac bolo. Tie sme spôsobom, ako sme sa učili na fakulte, postupne prešli, prebrali, pomohli aj so spevom, aj s typikónom, s narábaním zborníka, to všetko, čo potrebuje kantor na farnosti. A odozvu na konci všetkého sme mali veľmi dobrú, čo ja sa veľmi teším, že tá práca nevyšla na vnívoč a malo to a má to svoj prínos pre každú jednu farnosť, kde, z ktorej títo ľudia boli a chceli sa naučiť, či kantorovať, či typikón. Výborne. No, píše vám otec Patrik Hric, najlepší susedia, priatelia, rodina. Pozdravujem otca Petra a matúšku Katku a prajeme pokojný a požehnaný večer. Ďakujem. Ďakujeme až do Šamudoviec. Ďakujeme. No, nesmiem teda ešte vynechať Annu Onduškovú, ktorá píše: srdečne pozdravujem otca Petra a matúšku Katku a prosujem im a ich rodinke veľa Božej milosti. Takisto tu máme pozdrav ešte od vašej krsnej dcery teda, od Radky Palinskej, ktorá pozdravuje krstných rodičov. Ďakujem. Výšta je zastúpená, vidíme v dnešnom sledovaní. My máme veľa krstňat. Musím prezradiť, že sleduje nás približne 100 ľudí, naprieč 110 ľudí, naprieč celým teda týmto rozhovorom, čo je jedno z najvyšších čísel, ktoré sme tu mali. Takže naozaj je tu mnoho ľudí, preto aj tak dlho čítam tento zoznam pozdravov. No a ešte som neskončil, teda ak môžem, ešte Helenka Jančošková vás pozdravuje z Bardiova. Hojnosť, zdravia a síl vám prajem. Ďakujem veľmi pekne. No a vyzerá to tak, že áno, ešte Viktor Ľudko píše: pozdravuje našich super priateľov. Ďakujeme, Viktor. Ďakujem. Zdravujeme. A takisto, aby to neostalo len pri tej Bište, ktorú ste spomenuli, tak to napíše Táňa Barboričová, aj z Budza je tu. Áno. Ďakujem. Ďakujem. Pozdravujem. No, máme veľa priateľov, máme. Naozaj. Áno, podľa všetkého je to takto. Radi sa stretávame s mladými ľuďmi a rodinami. A ďakujem aj za podporu, aj týmto spôsobom, že vieme fungovať a komunikovať jedným druhým, sa osloviť, aj to je nejaká reflexia o tom všetkom, čiže naozaj vďaka patrí všetkým, ktorí či nás sledujú, či nejaký koment dali, že spoločne trávime tento čas.
Tak ďakujem pekne, oče. Takisto máme tu ešte ľudí z Prešova. Píšu teraz, že aj Prešovčata, Mirka, alebo Prešovčata asi, Mirka a Marek. Áno. To sú s nami, pozdravujeme vás. Pozdravujem. Voláme, lebo bývajú v Prešove, tak to sú naše Prešovčata. A úplne na záver teda snaď ešte uvediem našu asi jednu z naj vernejších sledovateľiek, pani Danku Čokinovú zo Sniny, ktorá píše, že vám praje šumný večer, Christos raždajecia. Slavitejo. Každému z vás prajeme nádherný požehnaný večer, samozrejme. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. No, ľudia tu nás stále posielajú nejaké ďalšie miesta, z ktorých sa nám ozývajú ruský hrabovec a tak ďalej, ale už to ďalej nebudem spomínať, aby sme to nejako nepredlžovali. Takže ďakujem pekne za odpovede. Dobre, ďakujem aj ja. Otázka tradičná na záver. Aký je váš obľúbený výrok zo Svätého písma? Dám ja. Ja poviem, da ľubite druh druha, milujte sa navzájom, alebo milujte jeden druhého. Najprv som to nechcel dať, lebo také považujem za naše pravoslávne kresťanské klíše dosť, ale nie o také láske, ale o také láske, ktoré sme rozprávali, ktorá pramení zo kríža a zo samotného Krista. To je tá láska, ktorá nie je veľmi chcená v dnešnej dobe, ktorá je ťažká, treba si ju získať a treba sa o ňu namáhať. Čiže o takej láske by som, s takou láskou by som mal milovať, čiže nie to všeobjímajúcou hollywoodskou láskou, ale tou Kristovou, tou ťažkou a neveľmi chcenou. Čiže asi toto v krátkosti. Matúška? Hospod prospíšený je môj spasiteľ, môj koho ubojúcia. To je asi tak, celý život sa asi tak toho držím. To je moje. Aj vždy, aj vo chvíľach naozaj, keď možno strachu alebo takej neistoty, tak to ma tak dokáže povzbudiť určite. Dobre, ďakujeme tak aj za túto poslednú odpoveď. Chcel by som teraz ja vám poďakovať za vašu účasť, za vaše svedectvo, ktoré ste povedali aj o duchovnom živote, aj o takých bežných veciach. Za vašu otvorenosť, za ochotu, že ste sa s nami stretli, porozprávali, podelili o svoje zážitky a skúsenosti v živote. Ďakujem aj Bohu, ktorý nám toto všetko požehnal, našim sledovateľom, divákom, poslucháčom za pozornosť, za otázky, za komentáre, pozdravy a všetko ostatné. No a na záver mi zostáva už len všetkým poželať aj dnes požehnaný a pokojný večer a takisto aj ďalší týždeň, ktorý bude bohatý na rôzne aj cirkevné a duchovné udalosti. Spomedzi nich spomeniem aspoň zopár. Zajtra v piatok budeme mať sviatok svätej Melánie Rímskej a svätého Paisia Svetohorského. V sobotu budeme mať sviatok obrizania, to znamená obriezky Isusa Krista a svätého Vasíľa Veľkého. V nedeľu svätého Silvestra, kedy sviatkujú alebo svete aj Silvie. A takisto potom ešte v pondelok svätej Ženevievy Parížskej a v štvrtok samozrejme veľký bohjavlenský sviatok pokrstenia Isusa Krista, kedy sa nám zjavila Svätá Trojica. Takže také naozaj veľmi obrovské, bohaté duchovné udalosti nás čakajú. Nech nám Boh požehná to prežiť na našu spásu a hlavne Bohu na slavu. Ešte raz všetko dobré. Pekný večer. Ďakujeme, pekný večer. Ďakujeme. Ďakujeme. Krásny večer. Ďakujeme, s Bohom. S Bohom.